Takže ahojte priatelia, ja vás tu vítam na dnešnom tarotovom čítaní. Dnes som si pre vás pripravila 3 balíčky. Prvý balíček si môžete vybrať s takýmto krásnym zlatým pierkom a karta páža hmoty, čiže páža pentaklov. Druhý balíček bude s takýmto krásnym zeleným pierkom a kartička voza. A tretí balíček bude s takýmto bielo-zlatým pierkom a kartička rytier pentaklov. Dobre, takže uvidíme sa pri prvom balíčku. Takže ahojte, vítam vás pri prvom balíčku, ktorý mal takéto zlaté pierko. Dobre, takže v tomto prvom balíčku hneď naciťujem osobu, ktorá sa podceňovala, ktorá nemala tú sebelásku, sebahodnotu v poriadku. Cítim ju tu v nedostatku, hlavne čo sa týka citovej stránky, čiže je tu osoba, ktorá to mala v živote ťažké, čo sa týka vzťahov. Cítila sa nepochopená, neocenená, nedostávala tú lásku, ktorú dávala. Treba si dávať pozor na to, keď dávate niekomu viac svojej lásky, svojej energie a ten človek vám naspäť skoro nič nevráti, alebo teda veľmi málo, pretože vás to dostane do energetického deficitu, kde jednoducho si sami sebe si škodíte a ste si nepriateľom. Každý človek má nejakú svoju energiu, s ktorou pracuje, ktorú vydáva a musíte vedieť, či sa vám oplatí investovať vašu energiu, vašu pozornosť buď či už nejakému človeku alebo nejakej práci alebo čomukoľvek dávate tú vašu pozornosť, tak musíte vedieť, či sa vám to vôbec oplatí, či je to vôbec pre vás prospešné. Či vám to náhodou tú energiu skôr nekradne a na oplatku nedostanete absolútne nič. Takže máme tu takéto osoby, ktoré sa v minulosti cítili nemilované, neúspešné vo vzťahoch, ale aj po finančnej stránke. Vidím tu, že ste v živote mala viacero možností, čo sa týkalo partnerov, možno ste mali viac nápadníkov a snažili ste sa vybrať si toho správneho, ale bohužiaľ tu máme tú päťku hmoty, čiže ste bola stratová. Ďalej, čo tu mám, je blázon. To znamená, že k vám do života ide niekto nový, nejaký nový človek. A treba sa mu otvoriť. Presne tak, ako tento blázon proste kráča do neznáma, nevie kam kráča, ale vie, že sa nemôže pomýliť, alebo respektíve môže stratiť znova. No ale pokiaľ by nevykročil nejakou cestou, tak už by asi nič nezískal. Takže netreba sa v tých nízkych energiách
takej tej nedostatočnosti, že si myslíte o sebe, že nie ste dostatočne krásna, dostatočne finančne zabezpečená, dostatočne múdra alebo čokoľvek dostatočne pre tento svet. Netreba v takej tej energii zostávať dlho a naopak si hovoriť, že ste dosť. Že ste dostatočne krásna, aj dostatočne múdra, dostatočne sebavedomá pre toho správneho človeka. Pretože vidím, že to tak aj spravíte, vykročíte presne ako tento blázon tu do neznáma. Sice áno, môže sa popaliť znova, ale v živote to tak chodí, že pokiaľ proste nevykročíte, tak sa vám nemôže stať ani nič pekné. A stretávate tu človeka, ktorý bude veľmi inteligentný. Toto je karta. Je to v podstate král mečov. Tu je to ako múza hlasu. Je to taká strašne krásna karta. Král vzduchu, no. To znamená, že ten človek bude veľmi inteligentný, komunikatívny, bude ovládať umenie rečí, bude veľmi pekne rozprávať, bude zaujímavý a cítim tu z tejto karty takú slobodu. Bude to taký slobodný človek, nebude na ničom lipieť. Je to taký slobodný človek, no. Vidím, že keď stretnete tohto človeka, tak ukončíte v sebe tie pochybnosti, ktoré ste mali. Tu máme 10 mečov. Máme ju pod tou 7 mincí, čiže ukončíte ten neustálý výber tých viacerých možností, že ktorou cestou sa máte vybrať alebo ktorého človeka si máte vybrať. Skrátka, dáte na svoju intuíciu a ukončíte tie pochybnosti v sebe, ktoré máte. Ďalej tu máme 8 pentaklov, takže si tu budete naozaj manifestovať, budete pracovať na tom, čo chcete. Ten človek vám môže pomôcť vo vašej pracovnej oblasti, môže vám ponúknuť prácu alebo vám môže pomôcť pri výbere práce alebo vás nejako povzbudiť. Máme tu kartičku Svet. To znamená, že ten človek môže byť aj zo zahraničia alebo z nejakej diaľky. Takisto tu vidím, že môžete vy vycestovať za prácou do zahraničia. Áno, myslím si, že je to tu také aj pracovné, aj vzťahové. Na jednej strane pre jednu skupinku by som povedala, že je to tu o tom, že stretnete človeka, ktorý vás citovo naplní, s ktorým si budete rozumieť, s ktorým si budete mať čo povedať. Bude to veľmi kreatívny človek. Tu máme kráľa palíc. Je to veľmi kreatívny. Môže byť aj nejaký umelec, maliar, spevák, herec alebo niečo môže tvoriť. Veľmi kreatívna energia.
veľmi vášnivá energia. Môže byť veľmi atraktívny. Čo sa týka znamení, tak tu máme vlastne baran, lev alebo strelec. A takisto môže byť aj v vzdušných znameniach, čiže vodnár, váhy alebo blíženec. Áno, vidím tu, ako keby vám pomohol aj po finančnej stránke. Môžete s ním aj odcestovať. Vidím tu tú malú ťavičku. Môže vás pozvať niekam na dovolenku. Nemusí byť zrovna niekde, kde je piesok a kde sú ťavy, ale môže vás niekam pozvať na nejakú cestu s ním. Takže vidím to tu z tých nízkych vibrácií a z tej nedostatočnosti, ktorú ste cítili v minulosti, keď ste jednoducho narazili na ľudí, ktorí vám tú lásku nedali, tak sa dostávate do svojej vlastnej hodnoty, vykračate ako ten blázon, spoznávate nových ľudí, tento človek bude nový, nepoznáte ho ešte, môžete vycestovať do zahraničia a tam ho spoznáte a pomôže vám aj s prácou. Buď budete spracovať s ním, alebo poznať niekoho, kto vám dá tú prácu. Niečo takéto tu mám. Dobre, na záver som si pripravila pre vás odkazy, ktoré vám tu vyšli, ktoré vám prečítam. Takže som rád sám so sebou, už nekritizujem ani neposudzujem, mám slobodu milovať seba samú taká, aká som. Je to po česky, takže ja to prekladám do slovenčiny. Dovolujem druhým, aby boli sami sebou, nepokúšam sa uzdravovať svojich priateľov, zamýšľam sa sám nad sebou a liečím sám seba. To je to najlepšie, čo môžem pre druhých urobiť. Takže áno, je to tu o seba láske, seba hodnote a seba liečení. Takže pracujte na sebe a keď budete mať tú hodnotu sami v sebe, tak si to odrazíte aj v tej vonkajšej realite. Dobre, to by bolo všetko pre balíček číslo 1, tak ja sa s vami lúčim a uvidíme sa pri balíčku číslo 2. Takže ahojte, vítajte pri balíčku číslo 2 s týmto zeleným pierkom. Dobre, takže ideme na to. Tu sa mi hneď na začiatku zobrazuje nejaký kráľ pentaklov, ktorý tu prichádza s 10 pentaklov. To znamená, že človek, ktorý vám ponúka naozaj stabilný vzťah. Môžete ho už poznať. Ten záujem o vás je ešte zatiaľ skrytý, lebo máme tu kartu mesiaca hneď na začiatku. Ten záujem vám ešte neprejavil, o niečom neviete. Môže vás sledovať na sociálnych sieťach, čiže na Instagrame, Facebooku. Ja vidím, že keď tento človek vám vyjadri svoje city, tak sa budete tomu trošku brániť, lebo máme tu kráľovnú mečov. Budete tam mať nejaký strach. Nejaký strach, pravdepodobne ste sa v minulosti asi popálili, tak to nebudete vedieť hneď okamžite prijať tú jeho ponuku, ale jeho city a jeho úmysly sú tu naozaj čisté. Máme tu páža emócií.
Čiže páža pohárov, vidíte tam to srdce, treba sa tomu otvoriť, treba mať otvorenú tú srdcovú čakru. Tento človek prichádza naozaj so srdcom na dlani a do budúcna je tu možné, že budete s ním mať rodinu, že to bude váš oficiálny partner a budete s ním mať dieťa. To isté vlastne, to páža značí aj dieťa, takže by som si nenechala ujsť takúto príležitosť. Trojku emócií, to znamená, že čoskoro sa tu s ním stretnete a bude to stretnutie plné lásky alebo minimálne nejakého porozumenia príjemného. No niečo príjemné vás tu čaká. Král pentaklov je človek, ktorý je zabezpečený, má peniaze, rodine založený, má jednoducho vážny záujem o rodinu. Nie je to človek, ktorý by chcel iba nejaký flirt a potom by odišiel. Je to človek, ktorý má tu naozaj skutočné city voči vám a ponúka vám tu manželstvo, deti, rodinu, proste so všetkým, čo k tomu patrí. Máte tu pri trojke emócií hviezdu, to znamená, že je to vaše splnené želanie. Tento človek vám splní všetky vaše želania, čo ste si doteraz želali, čo sa týka lásky, partnerstva a vašej rodiny. Len hovorím, že máte tu trošičku problém s tým, je tu nejaká obrana voči tomu. 9 palíc je pod kartou kráľovny mečov. To znamená, že sa tomu budete nejako brániť. Nemusí to byť ani vidno, že sa bránite. Ono to môže byť taký vnútorný nejaký strach, podvedomý, ktorý budete v sebe mať. Na konci balíčka tu mám 5 mečov. To znamená, že budete trošku bojovať sama so sebou. V podstate tá 5 mečov, mi to príde jak keby také zrkadlo, že sa pozeráte sama na seba a bojujete sama so sebou. A keď si všimnete, tak v strede je žena, ktorá medituje. Takže kľudne by som vám doporučila nejakú meditáciu, pustiť si nejakú hudbu, alebo nemusíte si nič pustiť, proste si tak sadnúť sama niekde v tme, v tichu a porozmýšľať, alebo respektíve vôbec nerozmýšľať, len meditovať, skúsiť sa dostať do takého stavu, kedy tie zbytočné myšlienky, ktoré vás tu obťažujú, ktoré vám vytvárajú tie bloky a strachy, odstrániť nejakým spôsobom. Nebrániť tomu šťastiu, pretože naozaj máme tu kráľa pentaklov, 10 pentaklov pri ňom. To je proste človek, ktorý vám prináša stabilitu, stabilný vzťah, peniaze. Ale není to o tých peniazoch, skôr je to o tom, že má záujem o skutočnú lásku, že vám prináša proste. Ešte by som povedala, že je obklopený ľuďmi. Tuto okolo toho stromu sú ľudia, ktorí buď sú jeho rodina, alebo
jeho známi, priatelia, ktorí takisto budú súčasťou tej vašej rodiny. Vytvoril si okolo seba nejakú komunitu ľudí, ktorí stoja pri ňom a tým pádom budú stať aj pri vás. A teda prichádza tu s pážaťom emócií, čo je proste láska. Takže toto je veľmi krásny výklad. A štvorka palíc, rodina. Toto je niečo, čo sa často vo výkladoch nevidí, takáto kombinácia a s hviezdou. Toto je vaše splnené želanie, čo ste si od malička, odkedy ste začala rozmýšľať nad tým, že sa vám páčia chlapci alebo muži, odkedy proste ste mala prvého chlapca, tak ste si manifestovala tohto človeka. Toto je človek, ktorý je podľa vašich predstav. Takže určite by som tu nemala žiadne strachy ani obavy, že by to nemohlo dopadnúť dobre. Dobre, takže ešte na konci vám prečítam odkazy, ktoré mi vyšli pre tento balíček číslo 2. Všetky zmeny uskutočňujem s ľahkosťou, aby som mohla zmeniť svoj vonkajší svet. Musím urobiť zmenu vnútornú v sebe. Ako náhle som ochotná sa zmeniť, s úžasom pozorujem, ako mi vesmír začína pomáhať. Dostávam od vonkajška všetko, čo potrebujem. A druhý odkaz. Odpúšťam všetkým zážitkom z minulosti. Nemusím vedieť, ako odpustiť. Jedine, čo musím urobiť, je nájsť ochotu odpustiť. Vesmír sa už o ten pravý spôsob postará. Takže nelepnúť tu na starých zraneniach, ktoré vám spôsobili druhí ľudia, nejakí druhí muži. Treba im odpustiť, vziať si tú hodnotu, ktorú vám dali, čiže tú sebalásku. Každý človek, ktorý vám ublížil, vás chce vlastne vrátiť do svojej vlastnej hodnoty. A učiť vás sebaláske, jedine tak dosiahnete to, že budete šťastná a že budete mať v živote to, čo si naozaj prajete. Takže nebať sa, nemať tu žiadny strach, žiadne obavy, že sa niečo nepodarí. A treba to prijať, treba otvoriť to srdce. Takže to bol balíček číslo 2, ten bol veľmi krásny a idem na balíček číslo 3, majte sa. Takže ahojte, vítam vás pri výklade číslo 3. S týmto bielo-zlatým pierkom. Takže v tomto výklade sa budeme baviť o duchovnom prebudení. Mám tu rytiera palíc, takže muža, ktorý tu má strachy, bloky, ktorý si prechádza duchovným prebudením a to isté je tu pri kráľovnej palíc. Čiže máme tu kráľovnú palíc, rytiera palíc. No. Čiže žena bude staršia, muž bude o niečo mladší a máme tu teda ohnivé znamenia, čiže lev, baran alebo strelec. Nemusí to platiť pre každého, závisí to od toho, kde máte lunu, alebo môžete mať proste akékoľvek iné znamenie, len
konkrétne sa mi tu ukazujú tieto znamenia. Ešte tu môže byť vodné znamenie, čiže rak, ryby alebo škorpión. No a tá kráľovna inšpirácií, tej sa tu rúti, má vedľa seba väžu, tej sa tu rúti ten starý život, ktorý jej neslúžil, ktorý nie je už pre ňu vhodný. Práve naopak je pre ňu prekážkou, ona už jednoducho z toho starého sveta, v ktorom žila, ona ho už prerastla. Keď si všimnete na tej karte, tá kráľovná palíc, jej tu idú také strunky z hora a jedna strunka, alebo teda jedna tá čiara vedie priamo do tretieho oka. To znamená, ona sa tu prebúdza. Je tu vedľa hneď karta prebudzenia. Čiže jej sa ten starý život, ktorý doteraz žila, celý rozpadá, pretože sa zobúdza z toho spánku, kde žila ten starý život a stačil jej doteraz, pretože si nevedela ani predstaviť, že by mohla žiť iný život inak. Takže všetko sa jej tu rozpada, čo jej už neslúži. A na druhej strane tu máme človeka, máme tu rytiera palíc, čiže tiež ohnivé znamenie, muž, ktorý je mladší od tej ženy, ktorý smeruje k nej, ale skrz svoje strachy a bloky, ktoré si so sebou nesie. A takisto si prechádza prebudením alebo temnou nocou duše. Mne to príde, ako keby sme tu mali dvojplamene, len ten muž je vlastne mladší o niečo, nie o moc, môže byť len o pár rokov a tá žena je staršia. Máme tu prebudzanie dvojplameňov, ktorí sa zbavujú svojich strachov a blokov, svojich starých zranení a približujú sa k sebe. Dobre. Samozrejme, že taká temná noc duše nie je jednoduchá záležitosť. Je to veľmi bolestivé, máte pritom chuť sa zabiť jednoducho. Je to niečo veľmi ťažké na psychiku. Tým, že sa vám rozpadá ten starý svet, ľudia môžu okolo vás proste odchádzať, alebo už si s tými ľuďmi nerozumiete, nemáte si s nimi čo povedať. Už vám nevyhovuje vaša stará práca, nevidíte v nej význam v tej práci. Takže sa vlastne zbavujete všetkého, či je to nejaká stará práca, kde nie ste spokojní, či sú to ľudia, ktorí už ako keby nemajú vo vašom živote čo robiť, lebo nie ste na rovnakej vlnovej dĺžke. Nekorešponduje to s vašou frekvenciou, takže si s nimi nerozumiete, nemáte si s nimi už zrazu čo povedať. Je to veľmi ťažké, lebo tam sa naozaj rozpadá celý ten starý svet a dokonca aj môžete tam meniť bývanie, pretože to staré bývanie alebo staré miesto môžete sa
presťahovať do úplne inej krajiny. Lebo to miesto, kde ste doteraz žili, vám už nebude dávať tú energiu, nebude vám dávať zmysel zostávať na tom starom mieste. A ide to teda skrz emócií, čiže je to veľmi bolestivé. Naciťujem tu veľa plaču. Také rozhovory sama so sebou, kedy si vnútorne, tak máte také vnútorné rozhovory sama so sebou, že aký život vlastne chcete žiť, aký ste žila, čo všetko vám vo vašom živote ublížilo, ako sa k vám ľudia zachovali, ako sa správali, čo vám to spôsobilo to, že sa k vám tak chovali, keď to, samozrejme, to správanie nebolo moc pekné. Cítim tu aj také ako keby zbavovanie sa starých programov, zbavovanie sa starých rodinných programov, ktoré ste mali vo vás od malička, pretože nejak sa k vám správala vaša rodina, či už mama, otec, babka, detko, sesternica, sestra, brat, to je jedno, proste nejak sa k vám chovali. Vieme, že nie vždy každý človek má rád svoje dieťa alebo vie prijať svoje dieťa, pokiaľ to dieťa je trošku iné ako ten rodič. Ten rodič má rôzne očakávania od toho dieťaťa, keď chce ho vlastne tak pretvoriť na svoj obraz, aby robilo to, čo jemu sa bude páčiť, aby vyzeralo tak, ako jemu sa bude páčiť, a jednoducho takýchto vecí sa vy zbavujete. No, zbavujete sa starých rodinných programov, starých presvedčení, starých blokov, starých ublížení z detstva. Je tu téma vnútorného dieťaťa. Tu máme vlastne páža inšpirácií. Toto prebudenie vám otvorí nové dvere do sveta kreativity. Odstraňuje z vás tú stagnáciu. Tu máme Výselca. A hovorila som o otváraní tretieho oka a tu máme takisto to oko. Vlastne ten Výselec nemôže to oko otvoriť. On vlastne nie je napojený na svoju intuíciu, pretože visí hore nohami. A toto sa tu mení tým prebudením. Že zrazu budete vidieť svet inými očami, z úplne iného uhla pohľadu. A otvára sa tu možnosť novej lásky, novej práce. Myslím, že to bude také prepojené, že môžete vlastne spolupracovať s tým vašim dvojplameňom na niečom kreatívnom, pretože mám tu ESO inšpirácií na konci balíčka, že to máme nejakú umeleckú činnosť, tvorivosť. Niečo budete tvoriť. A je tu láska. Na konci je tu
král pohárov. To znamená, že to prebudenie je k tomu vlastne, aby ste otvorili srdcovú čakru. Aby ste sa otvorili láske. Pretože doteraz tam tá čakra srdcová mohla byť uzavretá, vy ste mohli byť veľmi uzavretí voči láske, voči ľuďom okolo, pretože vám nejak ublížili alebo ste mali nejaké zlé zážitky z minulosti, či už s partnerom, alebo s kamarátmi, alebo s rodinou. A to prebudenie spôsobí, že sa tá srdcová čakra znova otvorí. Že budete otvorení ľuďom, novým možnostiam, novej práci, novej láske. A je to tu všetko pod ochranou. Tu mám kartu Hierofant, čiže veľkňaz. Je to vedené zhora. Je to niečo, čo bolo naplánované už pred vašim narodením, aby ste prežívali to, čo teraz prežívate. Tu bolesť, to padanie tých starých programov, rozpadnutie celého vášho sveta. Jednoducho, teraz pokiaľ vám nedáva zmysel to, kde žijete, kde pracujete, s kým sa bavíte, nerozumiete si s ľuďmi okolo, s rodinou, tak je to len preto, lebo si zažívate to prebudenie, tú temnú noc duše, ktorá proste kričí a chce ísť von. Tá vaša duša sa prediera von a chce nakročiť, alebo teda nastúpiť na tú svoju správnu cestu duše. Na tú, ktorú vám bola určená pred narodením. Karta Hierofant je o veľkej ochrane. Je to karta aj manželstva, takže je dosť možné, že ten rytier inšpirácií, ktorý tu je na začiatku, ktorý môže byť o niečo mladší ako vy, tak bude nakoniec vašim manželom. Tu máme na konci balíčka kráľa emócií, takže môže byť aj vo vodnom znamení alebo v ohnivom znamení. Dobre, takže to by bolo všetko pre tento balíček. Ešte vám prečítam odkazy, ktoré tu mám. Som v jednote s každou bytosťou na tejto planéte, stojím na pokraji nového vedomia, prebudenia na celej planéte. Som ochotný rozširovať svoje myšlienkové obzory. A druhý odkaz, som ochotný sa meniť a rásť, keď som pripravený učiniť vo svojom živote pozitívne zmeny, priťahujem k sebe všetku potrebnú pomoc. Dobre, takže to by bolo všetko pre tento balíček číslo 3. A ja sa na vás teším v ďalšom tarotovom čítaní. Ahojte!